Nie ste si istí, ktorý biely porcelán je pre vás ten pravý? Možno si hovoríte, nie sú všetky vhodné na bežné používanie? A odpoveď je áno, sú. Všetky naše kolekcie sme navrhli pre každodenné stolovanie. Rozdiely však nájdete v štýle, materiáli a celkovom dojme. Basic je praktický, odolný a cenovo najdostupnejší. Ak hľadáte spoľahlivú kvalitu za rozumnú cenu, toto je vaša voľba. Gaia vsádza na dizajn. Má krémový odtieň, teplejší ako žiarivo biela. Vďaka typickému úkupé tvaru tanierov vytvorí moderné a sofistikované prestieranie. Hotel Inn je klasika. Má jemné štruktúrované línie a tradičný vzhľad inšpirovaný profesionálnou gastronómiou. Premium Platinum predstavuje najvyšší štandard. Taniere sú vyrobené z prémiového kostného porcelánu, vďaka čomu sú tenšie, ľahšie a priesvitné. Ten rozdiel okamžite ucítite v ruke. Ktorý z nich by najlepšie sedel na vašom stole?